Klima kríza nás tlačí do nevyhnutných ekologických opatrení, ktoré predstavujú určité náklady navyše. Myslíte si, že napriek tomu môžu byť aj ekonomicky efektívne, zmysluplné? Určite je možné robiť tie klimatické opatrenia tak, aby boli aj ekonomicky efektívne. Ja dneska podnikám napríklad aj vo výstavbe a v developmente, čiže stavíme budovy. A rozumiem, že lacnejšie je strom nevysadiť, ako ho vysadiť. My ich pri každom tom projekte sadíme. A toto sú náklady, ktoré nemajú priamy vplyv na ekonomiku toho projektu, ale pre nás ako firmu, ako Rejno, je dôležité, aby každý ten projekt bol dobrou súčasťou toho mesta. A práve tie opatrenia, takéto ekologické napríklad v developmente, tým mestám na konci ekonomicky pomáhajú. Lebo keď robíte napríklad sak, takú tú sakovú jamu, kde ide tá dažďová voda, tak sa vám potom nedejú také tie veci, že tá zrážková voda ide do kanála a potom nám zaplavuje ulice. Čiže ono sa stáva potom, že sú tí nezodpovední developeri, ktorí tú externalitu, ten problém s tou dažďovou vodou prehodia na obce a tých spolubývajúcich. My to nerobíme. Klima kríza je vec, ktorú tu máme. Ja vravím tento prípad, že príklad, že ja si myslím, že sa od nás v Diepise budú učiť ľudia, že v roku 2000 existovala populácia, ktorá znižila také obrovské množstvo nerastných surovín, ktoré sa tu vyvíjali miliardy rokov a my sme na základe toho, že sme ich vedeli využiť, dá sa povedať, prehajdákali, dokonca podpálili a dá sa povedať, znečistili z ním ovzdušie. Myslím si, že uvedomelosť, a je to hlavne daná, dá sa povedať, výukou mladších ľudí, bude tak podstatná, že ochrana našej planéty bude určite predbiehať situáciu, kto a koľko na tom zarába. To znamená, že myslím si, že to bude normálne, že si to budeme brať, že je to súčasť podnikania a dáme tomu prioritu. Je to aspoň naša cesta, to znamená, že určite si vieme predstaviť, že s radosťou podporíme všetko, čo je nejakým spôsobom dobré, ale samozrejme aj finančne pre nás atraktívne. No a vlastne robíme v oblastiach dá sa povedať, obnoviteľných zdrojov elektrickej energie. Je to krásne, čo nám to slnko dáva. Lebo vlastne v prípade tej solárnej energie si myslím, že to je nejaká budúcnosť, ktorá momentálne z tých obnoviteľných zdrojov tu bude určite hlavnou témou.